Ahojte priatelia, môj dnešný host toho celkom dosť veľa upravil v KMS-ku, odvedúco a viacero sústrediek a myslím, že aj na letných školách, čo to odprednášal. Avšak on sa bude tváriť aj ako lenivé hovedo. Takže je na vás posúdiť, či ním naozaj je. Budem sa rozprávať s Jurom o KMS-ku a o tom, ako sa mu vedúcuje z Prahy. Ahoj Juro, jak sa máš? Čau Kika. Tak, dobre sa mám. Teraz som počul také dobré slovo na to, že pandemic OK. Teda, že som zdravý a vlastne škola ide a aj nejako život ide, ale až tak úžasne si to asi neužívam. No. Takže si ešte nemal koronu, hej? Ešte nie. Ešte som vlastne nikoho skoro ani nestretol, kto by mal koronu. To poznám nejakých ľudí, ale ešte som nikoho takého nestretol. No. Tak. Ja som stretla. Ja to celkom pomerne tesne obišlo, ale teda nemala som ešte. A dneska sa mi podarilo som rodičov zaregistrovala na očkovanie, to bolo také napínavé, vieš, lebo odrazu tam tak zjaví sa, že je termín proste v nejakom, neviem kde, v Košiciach, tak o 2 minúty to zrefreshneš a že nula, hej, nula voľný termín, asi taký, že fuh. A tak, a vieš, a tak to tak raz za čas refreshujeme a potom, že yes, v Nitre sú voľné termíny. A tak, vieš, mamka ma rýchlo zavolala a iba tak, vieš, všetko tam píšem oboch rodičov a že zvládli sme to. Takže budúci týždeň sa idú moji rodičia očkovať. Tvoji rodičia sú nejakí učitelia? Na 60 rokov. A na 60 rokov? Nie, moji rodičia majú na 60 rokov. Takže ja som najmladšia zo 4 detí, tak mám rodičov na 60 rokov už. No tak o chvíľu môžeš tak mať party doma, čo? Teda rodičia budú mať party. Hej, mňa by pošlo do Bratislavy a oni si spravia party. A ty študuješ v Prahe, hej? Ja študujem v Prahe, už teda 5. posledný rok. Začal som čistú matiku a pokračoval som na pravdepodobnosť. Teda vlastne ten istý obor ako ty. Hej, no čo som si tak uvedomila, že úplne po mne opakuješ. Tiež som bola, že čistá matika a potom paštika. No. Len teda ja som až na to, že iná krajina. No. Však to je dokonalý postup. Akože ja som spokojná s mojim výberom, zjavne aj ty, takže odporúčame. Presne tak. No. A ako sa ti páči v Prahe? Tak, momentálne to nie je moc lepšie ako v Bratislave. Som zavretý buď na jednej koleji, alebo tak. Ja som na koleji zavretý a v Bratislave sú ľudia zavretí na intraku, takže ale tak ináč sa to mám dobre, no. A neľutujem, že som šiel. A ty aj pracuješ, tuším, popri škole, či? No, tak trochu. Vlastne diplomovku píšem momentálne a tu píšem na Akadémii vied. Českej Akadémii vied, nie slovenskej. A popri tom, akože som tam aj nejako zamestnaný a oficiálne som nejaký research assistant. No, čo to presne znamená, je, že nejako pomáham s výskumom tomu profesorovi, u ktorého som a u neho píšem diplomovku a tak. A o čom píšeš diplomovku? Či to je také, že keď to povieš, tak nikto tomu nebude rozumieť? A skutočnosti je to zrozumiteľné. A je to o kauzalitách, teda také klasické príslovie je, že korelácia nie je kauzalita. A ja to nejako matematicky opisujem a dokazujem. A keď neviem, čo je ani korelácia, tak mi k tomu niečo povieš. tak ako čo zapríčinuje čo? Teda to je taká nejaká, čo ja viem, ako sa to dá rozumne opísať, aby to hocik zavedel pochopiť, to je ťažké. Ale neviem, teraz je taký dobrý príklad možno, že Matovič stále hovorí, že plošné testovanie strašne pomáha, lebo prvýkrát, keď sa plošne testovalo, tak odrazu strašne klesli počet nových prípadov. Tak ako na to sa dá povedať, že korelácia nie je kauzalita, pretože napríklad vtedy bol aj tvrdší lockdown sa začal. Takže toto je niečo, síce veľmi iné, ako ja robím, ale toto je tá pointa korelácia kauzalita. Mhm. Takže v podstate, že to, že bolo to plošné testovanie, tak asi nie vďaka tomu sa tá krivka akože išla strmo dole, ale skôr asi kvôli tomu lockdownu, hej? Že no tak to ja samozrejme povedať neviem, ale asi nie, no. Iba hovorím, že
tá možnosť tam je a spovedať niečo rovno iba z týchto dát sa moc nedá. No. No, a teda ty si takým živým dôkazom, že ak síce si aj v inej krajine, ale teda vieš sa zapájať do vedúcovania KMS-ka. Keď už sme spomenuli to KMS-ko, tak k nemu si sa ako dostal? A čo si v ňom robil všetko a zažil si v ňom všetko? Tak ako som sa dostal ku KMS-ko, ja som taký klasický prípad asi. Ja som chodil na gamču a začal som proste niekedy v sekundiči, keď riešili riešky, takisto ako asi 20 mojich spolužiakov. A som ich riešil a to tak potom nejako plynulo prejde na to, že riešiš aj KMS-ko. To už ide tak ruka v ruke. No a akože ako to šlo ďalej, tak ono ja som v tom poslednom ročníku v tej oktave, ja už som tak nejako bol psychicky naladený na to, že už KMS-ko robiť nebudem ako vedúci, proste v inej krajine budem a som si myslel, že to nejako úplne nedáva úplne logiku. A v tom prváku, keď som bol na výške, tak som tomu stále veril a proste prešiel prvý semester a vôbec nič som nerobil ku KMS-ku. A potom začal letný semester, už bol teda koniec a niekto mi povedal, že a máme málo vedúcich, pod nás sústredko. Tak som povedal, že však dobre, však ako iba na sústredko bez žiadnych iných nejakých starostí alebo jak to nazvať. Tak som šiel a sme spravili vtedy podľa mňa celkom dobré sústredenie. A ja som si to užil, bola sranda, všetko. A vtedy som si tak nejako povedal, že však rád by som šiel aj na ďalšie sústredenie, hej, že ako viac menej pre mňa samého sebe som si povedal, že pre mňa je to sranda, tak to budem robiť. A som začal vtedy už trochu opravovať, aby sa nepovedalo, že nerobím úplne nič. A tak som niečo... Hej, no patrí sa niečo robiť, keď chceš chodiť na sústredka. No, ako vtedy to prvé sústredenie tam naozaj bolo nejakých mega málo vedúcich, tam boli dve sústredenia, nemohol nikto asi, tak vtedy to bolo trochu iné ako teraz. No a potom tak nejako čím ďalej, tak tým som viac a viac robil toto KMS-ka, už som odtedy som začal vlastne opravovať asi každú skoro sériu. A tak to nejako pokračovalo, na sústredenia som tiež potom chodil a potom v druháku až tretiaku som začal do toho KMS-ka robiť čím ďalej tým viac. No. Ale ako nerobím tam až tak veľa rozhodnení ako nejaký Jožko alebo čo, to vôbec. Ale tak opravujem, sa snažím väčšinou zobrať aj tie ťažšie príklady a mne to až tak nevadí to opravovanie. No a tak som začal, no. Také sú moje začiatky v tom vedúcovaní. No, a teda, aké vnímaš také najväčšie prekážky, alebo čo sú také možno najväčšie problémy toho, že si v inej krajine a organizuješ KMS-ku? Tak ja si myslím, že... Alebo čo máš, že ti najviac chýba, prepáč. Iba tá socializácia je taká najsmutnejšia, že no, keď ste v Bratislave, tak proste idete na... čo na kofolu, povedzme, a neviem, každý proste, neviem, pár večerov a proste ste v tej takej skupine, sa rozprávate o tom, čo by sa dalo cool robiť a tak ďalej, tak toho trošku nie som súčasťou. A asi to stále beriem, že je také najväčšie mínus. Ale zase na druhej strane je to pre mňa aj dosť... Stále som určite rád, že keď prídem do Bratislavy, tak mám veľa ľudí, s ktorými sa môžem stretnúť, s ktorými sa chcem stretnúť a na čo sa teším, že ak by nebolo vás teda, ak by som nerobil to KMS-ko, tak by som domov šiel oveľa menej často a teda iba za rodinou asi. A na druhej strane je to aj na druhej strane dobré, že keď ma niekto zavolá na nejakú blbosť, na ktorú fakt nechcem ísť, tak mám dobrú výhovorku, prečo to nejdem robiť, no lebo som v inej krajine. Hej, to je celkom dobrá výhovorka, že Juro, poď sa mi na pivo. Nemôžem, som v inej krajine. No, ale zase Praha je trošku ešte lepšie ako nejaké Anglicko, že keď treba, tak dojdem. Keď bol nejaký náboj a bolo treba nejakých ľudí a bol nedostatok, tak som vedel pomôcť v tomto. Z Anglicka ťažko dojde človek na náboj. Vnímaš aj akože nejaké akože klady toho, že si vlastne v Prahe a vedúcuješ KMS-ko, že si mimo nás, alebo že nie, si mimo Bratislavy, alebo ani nie?
No, tie klady sú stále ako rovnaké, ako keď si v Bratislave, že môžeš proste pomáhať celému trojstenu, môžeš ísť na sústredenia, čo je cool vec. A v skutočnosti aj na tej príprave sústredenia možno budem znieť trošku ako hovado, alebo jak to povedať, ale kýmže na tie sústredenia, tie proste prípravné koly, čo sme mávali a ako proste pripravujeme, tak je to také praktické ešte trochu to robiť celé online, lebo to ušetrí dosť veľa času. A ja som rovno ako keby telefonoval s tými ľuďmi, s ktorými mám hry a ktoré proste pripravujem a tak ďalej. A ja som vlastne nechodil na tie vedúcovské mýty. A takže ono to v tomto bola trochu aj výhoda, že mi to dosť ušetrilo čas. A to sústredenie akože presne rovnako som pripravoval, som mal rád a rozmýšľam, čo ešte také by som k tomu povedal, že aké sú plusy. Ja neviem, že akože ja som bola v Bratislave a bolo mi veľmi dobre akože v prostredí KMS-ka. Teraz keď je korona, tak je to trošku náročnejšie s tým fungovaním alebo tak. Lebo s takým, alebo teda už máme menej tých výhod, ako je tá socializácia, hej, keďže... No teraz som na tom ja skoro až lepší, ako vy by som povedal, lebo ja som na to zvyknutý a od toho, čo sa začala korona, by som povedal, že som bol akože rozhodne akčnejší, ako bežne. A vieš, teraz ste... Akože v KMS-ku, či celkovo? V KMS-ku, akože celkovo v trojstene, no však ja som aj nejakú tú šifrovačku organizoval potom, kam nejakých spedron, kam nejakých 250 ľudí, koľko prišlo a dosť. Aj nejako viac opravujem a tak ďalej, takže teda, že teraz tá socializácia vlastne vám odišla, ale mne nič neodišlo z toho. No, až na sústredenia, jo. Samozrejme. No, to... Ale uvidíme, no. V lete snaď bude sústredko. Čo, prihlásil si sa už? Už som sa prihlásil. Hoci teraz to bude mať možno trochu ťažšie, ja nie som si úplne istý, či jak to zvládnem, keď budem mať štátnice. Ale napríklad, ty si jeden z takých, že ja vám dajem, že keď si bol tretiak, teda keď si robil bakalárske štátnice, tak si bol akože nejaký taký trošku blázon, hej, že si bol tak na sústredku a potom si odišiel nejak tak akože predposledný deň, že ja zajtra mám štátnice a šiel si na štátnice, či úplne si vymýšľam teraz. Fú, neviem. Neviem teraz presne, o čom hovoríš. To bolo kedy? To bolo... V mojom štvrtom ročníku asi, teda v tvojom treťom, no. A to bolo na východe a nebol tam signál a my sme bývali v takých tých chatkách vonku a deti bývali v tej hlavnej budove a nebali sme tam spoločenskú len jedale a skoro všetok program bol vonku, lebo vnútri to bolo celé také stiesnené. Ja tu v Čechách máme trošku inak skúškové, ako majú v Bratislave. Vy v Bratislave teda máte, teda mali ste, neviem, či mám hovoriť v minulom čase pre teba, alebo nie, ale vy ste mali skúškové už od Vianoc, že po Vianociach už nemáte semester. My máme ešte po Vianociach semester. A pre mňa to bolo trošku ťažšie sa na to sústredenie dostať, lebo ja som mal vlastne o 2 týždne skúškového menej, ako vy. Mm-hmm. A aj tak som tam mal, ak som chcel ísť na sústredenie, tak som to musel stihnúť. Takže ja som mal také celkom challenge, že ak chcem ísť na sústredenie, musím stihnúť za 2 týždne spraviť všetky skúšky. Ale ja som si to užíval, no tak mal som ťažké 2 týždne a potom som mal sústredkový týždeň, keď to zase všetko opadlo, ten stres zo mňa, tak aspoň to boli také akčné dny, no. No ja si pamätám, že ja keď som bola prváčka na výške, tak som akože mala tiež taký akože dosť speedrun, čo sa týka tých skúšok, že som proste spravila skúšky, bola som týždeň na pikomate vedúca, týždeň na KMS-ku vedúca a potom som ešte mala týždeň prázdnin, hej, že ešte bol týždeň skúškového, ale ja už som mala po všetkých skúškach a ja tak akože doteraz som z toho prekvapila, že to som ako rýchlo stihla tý kokso. No. A teda, no. Ako, ja som si na to už tak nejako zvykol, že... Už neviem, či by som zvládol skúškové spraviť normálne, že bez takého toho ohromného stresu. Lebo
Aj teraz naposledy dokonca, ja som šiel na nejaké rehabilitácie, na nejaký, do nejakých kúpeľov. Mm-hmm. A ak som tam chcel ísť, tam som mal byť mesiac. Ja som tam šiel úplne, že od začiatku, nedali nejaký termín od začiatku môjho skúškového až do konca toho skúškového. Takže ja som všetky skúšky musel spraviť pred skúškovým. A to si pamätám, že to bolo tiež ako, no to som až na káve úplne fičal celé dny. A to si musel akože vybaviť nejaké špeciálne termíny, že? Alebo to boli proste predtermíny a ty si išiel? No my máme skoro u všetkého, máme nejaký predtermín. A ako je to väčšia univerzita a prvým ako Bratislave my máme, neviem čo, 200 študentov bolo v prváku alebo koľko na tom mojom obore. Takže tam je tých termínov veľa a tam sa to dá zariadiť, keď chcem. No, nás bolo asi 13. Teda akože 13 nás skončilo v bakalára a my sme sa celkom akože na začiatku, keď sme úplne začali, hej, tak v septembri, oktobri akože odpadlo tak 10 ľudí a odtedy nás bolo tých 13, ktorí sme to zvládli až po bakalára a teda sme aj bakalára zvládli. Ešte vlastne k nám nejakí prišli z tých ročníkov vyššie, ktorí to nezvládli za 3 roky, takže nás bolo nejakých 17 na konci tretieho, ale tak keď vás bolo 200, tak to nie o dosť viac. A neviem presne, koľko nás skončilo, mne sa zdá, že nejakých 70 alebo také nejaké číslo. Ale tak to akože máte väčší odpad, teda akože väčší percentuálny. Neviem, či to je plus alebo minus. Asi skôr nie, minus. Možno to naznačuje, že to je náročnejšie. Neviem. Alebo to naznačuje, že to ľudí prestalo baviť. Alebo ale tak náročnejšie by som povedal, že to je. Ako v Bratislave. Ale asi to až, čo sa týka školy, to až taký rozdiel nie je. A no dobre, tak neviem, tak to asi môžeme pomaly ukončiť. Tak ešte ti dám taký priestor, že ak chceš čokoľvek povedať, nejakú myšlienku, nápad, radu do života dať radu do života, tak môžeš. Neviem. Ale na tým som rozmýšľal, že čo poviem na konci, ale nič mi nenapadlo také vtipné, čo by malo byť nejaké rozumné. To je ťažké, ako si rozmyslíš. Asi nie si vtipný, Juro, čo ti poviem. Asi nie som. Nevadí. Hoci nie si vtipný, sme radi, že ťa máme v KMS-ku, že sa aktívne zapájaš. Prepač. A ja som aj rada, že som ťa tu dneska mala v tomto podcaste. Tak. A ja som bol rád, že som sa s tebou mohol porozprávať. A neviem, majte sa pekne, počujeme sa na budúce. Tak ahoj. Tak vidíte. Počujete, dá sa vedúcovať aj zo zahraničia. Majte sa krásne a počujeme sa na budúce. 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 A počujeme sa